ťažko sa mi to hodnotí takto ani po zápase, lebo teraz tam dozrajú emócie, takže pocitom z toho taký, že ťažko sa dneska proti nemu hrálo, lebo výborne seroval. Nevedel som ten servis prečítať poriadne a to dosť rozhodlo, lebo ušetrilo mi to dosť energie a vyhrával z toho celkom ľahšie a ja som si to musel väčšinou vybojovať z tej výmeny. A škoda to spadlo v tom treťom sete, keď sa to mohlo zlomiť a bol by viac pod tlakom, keď sa hrala vyrovnala. Takže myslím, že to bol ten hlavný rozdiel.